Počkaj, no, vy sa ti opravím, čo ti toľko padajú? No. Obiť, dievčatko, pekne? Tak. No tam je veľa detičiek, nechoď, aby si nespadol. Jakubko. No tam prejdi dookola po tom múriku. Poď. No poď tu tadiaľ, môžeš ísť po tom múriku tam ďalej. Pomaly, pomaly. Pomaly. Počkaj, lebo spadneš tam.